Nedávno mi jeden môj kamarát hovoril taký vtip. Ateista, ktorý sa zastrajal a nahlas hovoril, neverím v Boha, neverím v Boha, neverím v Boha, Boh neexistuje. Prišiel na posledný súd a teraz badal, nedobre. A začal presvedčať svätého Petra, že by ho pustil k Pánu Bohu. Však babka ho dala pokrstiť, však sem tam išiel na omšu. A že by ho pustil k Pánu Bohu. Svätý Peter išiel a hovorí, Ježišu, tam dolu je nejaký, čo vyhlasoval, že neverí v Boha, ale dobíja sa k tebe. Čo mu mám povedať? Odkaž mu, že neexistujem. Veď toto hlásal. Aha. Vidíš, čo hlásaš ty svojim životom? Veríš v Boha, alebo neveríš? Jedno, čo hovoríš, a druhé, čo robíš. Čo je to viera? Svätý Anselm hovorí, je to odpoveď na Božie zjavenie. Boh ti zjavuje svoju vôľu cez písmo sväté, cez zákonitých predstavených, cez bežné udalosti a ty odpovedáš áno alebo nie. Boh ti odpovedá. Chceš moje príkazy, zakazy plniť? Áno alebo nie?